Čaca bude aj v tomto roku hostiteľom zaujímavého podujatia, a to graffiti festivalu Jam for People. Bude to 28. až 29. júna a viac nám o tom povie zakladateľ a hlavný organizátor Jozef Miškovič. Jozef, vítajte medzi nami. Dobrý deň, prajem. A mňa by zaujímala vznik tej myšlienky, prečo takýto festival vôbec vzniká? Vlastne tento projekt vznikol už v 2007. Vlastne mal som kedysi problémy so zákonmi, akože som mal podmienku za ilegálnu činnosť. A vtedy som si uvedomil vlastne, že takto to reálne nejde a začal som sa snažiť ako vybavovať steny legálne aj na malovanie, aj pre seba, aj pre ostatných umelcov. Takže to vlastne vzniklo ako na tú realizáciu ľudí, ktorí sa nemajú kde realizovať v tejto činnosti. Čo to vlastne je graffiti? Graffiti je to vlastne umelecký smer, je to časť subkultúry hip-hopu. Vzniklo to, dá sa povedať, v New Yorku v 20. storočí, 60. a 80. roky. Tamto vlastne prebiehalo to aj na vlakových súpravách, vlastne bolo to ako... Tak potom sa to premiestnilo do Európy aj do celého sveta. Veľa ľudí, áno? Akože také najväčšie krajiny, ktoré sú ako štýlovo aj vlastne organizačne vlastne ako tými umeleckým prejavom sú Amerika stále, potom Nemecko a Francúzsko. Ale aj v iných štátoch bývajú ako dobrí umelci. Veľa ľudí určite vníma tú ilegálnu činnosť toho graffiti. Vy ste teda založili festival, kedy vznikol a ako doteraz prebiehal tento festival v Čaci? Vlastne vznikol v 2007. Prvá stena bola vybavená pri podúrovňový múr pri múzeu v Čaci. Potom v 2007. Potom vlastne v 2009 sa konal pod takým istým názvom na amfiteátri v Pezinku. A vlastne bolo to aj v niektorých iných mestách organizované pod tým istým názvom. A vrátilo sa to do Čace? Vrátilo sa to do Čace, ako do rodiska môjho. Super. Čo v tomto roku môžeme očakávať od tohto festivalu? Čo to prinesie? Zúčastní sa ho 15 umelcov, teda 14 umelcov a jedna umelkyňa, 8 z Poľska, z Nemecka, z Česka a zo Slovenska umelci. Takže aj medzinárodná účasť? Áno. Takže je to najväčší svojím rozsahom v Čaci? Nie, bolo už aj väčšia účasť. Aj viac vybavených stien, ploch. Ktoré plochy sú teraz vybavené? Plochy napríklad pri dome farieb, vlastne podúrovňový múr od pána Stopku, potom podchod, ktorý je na ulici Hornej Vyššie Pošty. To je vlastne od mesta Čace. A potom je to taká menšia plocha vlastne za menším panelákom na ulici Potočnej. Z DTčok. Potom je to Adak. Bývalý Adak, teda z Mozlina v strede mesta. To je od pána Adamicu. Potom od pána Džupu máme zatiaľ slúbená bývalá ponorka, vlastne čo je v strede mesta. Vonkajšie plochy. A ešte od pána Vlada Malíka garáž, bočná stena. Čím je to zaujímavé pre diváka? Pre širokú verejnosť? Lebo v Čaci asi nie je veľa graffiti umelcov. Vlastne kedysi v Čaci bolo dosť ilegálnej tvorby. Máme ju aj na budove napríklad, z obidvoch strán. To vlastne neviem ani. Je to vlastne zaujímavé pre diváka, že je to vlastne umelecký prejav. Tí umelcov majú na to väčší čas, je to legálne, takže majú na to viac času, takže je to aj viac farebné. Bo vlastne v uliciach to býva väčšinou chrom alebo nejaká základná farba. To je ako bombing a je to úplne o niečom inom, tie graffiti. Je to vlastne street art, nie je to čisto graffiti, ale vlastne sú tam aj charaktery ako obrázky a tak ďalej. Ten festival, ako som spomínal, bude trvať 2 dní, 28. aj 29. júna. No. Čo to obnáša pre umelcov, takto 2 dní sa tomu venovať? Vlastne
musel som zabezpečiť aj ubytovanie, občerstvenie, vlastne základné tie spreje. Podkladové farby budem vlastne malovať asi týždeň pred začiatím festivalu, ale tie steny sú vybavené čisto na festival, nie sú na dlhodobo, ani nie sú to pre steny určené pre širokú verejnosť, čiže mimo toho festivalu aj pre širokú verejnosť je to ako ilegálne. Je to dohodnuté iba s tým. Tí umelci museli robiť návrhy, ktoré museli ešte vidieť aj tí majiteľi. Takže už vopred je ako keby dané, čo sa na tie steny bude robiť? Áno. A bude to skôr nejaké návrhy, ako vyzerajú aj na plagate? Nie, to je môj vlastný návrh, aj fond. A to znamená, to je vlastne nejaké logo toho festivalu? Nie, ako každý rok máme iný fond, ale toto je vlastne JAM for People, ako JAM štvorka People, tak. Rozumiem. Takže pod týmto dizajnom bude vlastne teraz najbližší mesiac bežať informácie o tom, kde ten festival, kde všade sa dá o tom informovať. Bežia nejaké facebookové stránky? Bežia nejaké facebookové stránky a Instagram, potom na facebookových stránkach zatiaľ na medzinárodnej stránke Retrographs Graffiti Sketch, to je vlastne francúzska stránka, je tam okolo 60,000, potom Throw Up Words, to je okolo 90,000 sledovateľov. Ale to je tá komunita toho graffiti. Áno, to je graffiti. A verejnosť v čatce to môže kde sledovať? Je to vlastne na všetkých mestských, ako nie mesto Čadca, ale vlastne na mestských, čo sú v rámci Čadce. Vlastne napríklad Fórum občana, alebo tak ďalej. Je to tiež. Spolu je tých sledovateľov na Facebooku a na Instagrame asi tak 200,000 sledovateľov. Takže pekný dosah. To bude mať ako... A snažím sa to dať ako v rámci aj iných podujatí, ako stránok na podujatia na Facebooku a na Instagrame, kde sa to dá zdieľať. Takže to bude mať určite veľký dosah. Super. Sú podobné festivaly aj na Slovensku niekde? Áno, napríklad bude teraz 24.5. Arturiec v Martine na Slísku Záturčie. Potom napríklad v Spišskej Novej Vsi sa organizuje Villanova. To býva každý rok väčšinou. A väčšinou sú tieto graffiti akcie spojené ešte s inými hudobnými festivalmi alebo takým multižánrové. Vlastne sú to ako súčasťou. A vo svete také najväčšie festivaly? Kde ste sa inšpirovali? Inšpiroval som sa vlastne, keď som žil v Českej republike alebo v Nemecku. Tam bežia takéto veci, hej? Áno, napríklad v Berlíne a tak. Dobre. Ale inak ako dosť veľký festival v Glasgow. To býva každý rok, dá sa povedať. Alebo v Polsku, Clean City. A ešte... Je to ako veľa kvantum, teraz sa ako nedá. Rozumiem. Kam by ste to v Čadci chceli posunúť do budúcich ročníkov? Aká je taká vízia toho festivalu? Vybaviť čo najviac ploch, najviac sponzorských sprejov. Vlastne, čo nevybavím ja, tak musím platiť ako záobstarať zo svojho, dá sa povedať. Takže držíme asi palce, aby to v tomto ročníku dobre dopadlo a nech sa to teda posúva. Na budúci rok vlastne mám zatiaľ dohodnutý jedného umelca z Francúzska, aby sa zatiaľ je termín naplánovaný od 21. do 26. júla. Júla? Áno. Na budúci rok ale. Dobre, takže Jam for People, Graffiti Festival v Čadci. V tomto roku to bude 28. až 29. jún 2025.